Toto je taká novinka, som sa naučila na školení v Užgorode, hej. Zatvor sebe oči. Pokúsim sa ťa dostať do tránzu, áno? Že fokusuj. Fokusuj sa na to, čo ťa trápi, hej? A hútor všetko, čo máš v hlave, áno? To opakuj po mne. Milujem slovenskú televíznu tvorbu. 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 Telka je svet, čo potrebuje teba, to je dané. Keď pozeráš ju dosť dlho a s vášňou, budeš ako ja. Mám napozerané. Pozeral som Panelák od roku 2008 až po jeho koniec. Pán Boh zaplať, naše seriály sú super. Tisíce hodín strávených veriac, že búrlivé víno znovu bude najviac. A Nela vráti sa k Lojovi a to sa nezmení. Páčil sa mi Kolaps, miloval som Dvojičky. Škoda, že už neuvidím nové diely Kukučky. A potom Zoo, zvieratka a herci. Neviem, či som do Janka, či do tej ňuňu Táničky. Ani Mlynská nespí, lebo roky budujú tam smelé plány. Druhá kolonáda baví ma, som na romány. Tajné životy si dávam ako nové výzvy. Či tu zajtra budú, ukážu až analýzy. Nedele na štvrtok posunul sa Ujo Vilo. To nevadí, moje nebo to nerozborilo. Milujem Slovensko, vždy u mňa vyhrá. Prepínam na farmu, Kvetka je moja výhra. Z môjho srdca hrá mi v rytme ČS talentu. Možno sme nedali to superstar do akcentu. Inkognito zbavuje ma denného stresu. Patrí sem jak si sa navždy do plesu. Kredenc je najviac, milujem Cuky Luky. Evelyn má čísla, charizmu ponuky. Počkaj, ty si aj tu, aj tam? Táto magia. Dúfam, že bude tu vždy 5 proti 5, ako sľub vernosti Patrika jeho milovanej Zlatí. Tvoja mama varí lepšie, moc sa z toho neteš. Najlepší kuchár je tu aj tak Jožko Heteš. Za ním jak Habovci a rýchle jedlá volejí. Všetko to zmenia majstrovstvá sveta v ľadom.